Takže, moje meno je Peter Belko, aby ste vedeli, kto vám chvíľku bude hovoriť nie veľmi technické informácie z mojej vlastnej skúsenosti. Čo si treba predstaviť pod tým zdedeným webom? No, pravdepodobne tí, čo robíte nejaké weby, tak už sa vám stalo, že vás oslovil klient, že mám tu nejaký web, ktorý si 5 rokov žije svojím životom a potrebujem ho nejakým spôsobom zlepšiť a ten, čo mi ho robil, už to nerobí. Takže v podstate zdedíte po nejakom inom tvorcovi web, ktorý chcete upravovať. No a na mojej vlastnej skúsenosti, aj keď to síce nebol zdedený web, ale môj vlastný web, takže na mojej vlastnej skúsenosti vám popíšem nejaké veci, alebo teda poviem nejaké veci, čo vás môže čakať, keď nastane takáto situácia. Hneď sa spýtam, čiže budem sa aj trošku pýtať, ale stačí, keď budete len zdvíhať ruky. Čo si myslíte, že čo je lepšie, stavať nový dom alebo rekonštruovať nejaký starý existujúci dom? Kto si myslí, že je lepšie stavať nový? Že väčšina, áno. Lenže tu následuje ďalšia vec. Ono záleží aj od rozsahu a od veľkosti, čo idete rekonštruovať. Čiže keď to je nejaký mini domček, nejaký mini web, tam je to relatívne jedno, to viete spraviť aj celé odznova. Ak je to ale niečo komplikované a klient povie, že potrebuje zachovať strašne veľa vecí, tak jednoducho tam už sa to komplikuje, ak by ste to stavali celé odznova. Ale zase aj záleží od toho, koľko vám klient na to povie, že má rozpočet. Čiže dosť veľa vecí sa tam ovplyvňuje aj podľa rozsahu, aj teda rozpočtu, ktorý na to je. Čiže ak je to len nejaký prezentačný webík malý, kde je 5 podstránok, tam nemáte moc čo riešiť. No a aké prípady môžu vzniknúť, keď teda takýto nejaký web zdedíte? Čiže môžete od nejakého klienta, že áno, tu mám nejaký starý statický HTML web, tam ste v podstate vysmiatí, to musíte začať tak či tak robiť odznova. V prípade, že to je web, ktorý je na WordPress 4 a novšom, tam je to tiež relatívne v pohode, nemáte tam moc čo nejak riešiť, ale ukážem ešte prípady, ktoré tam môžu nastať. Ak to je WordPress medzi 4 a 2.7, čo bol aj môj prípad, tak tam už niektoré veci sa môžu dosť skomplikovať a môže to skončiť bielou obrazovkou, čo mi aj tak skončilo. No a ak to je iný CMS systém, konkurenčný, no tam v podstate musíte buď začať hľadať nejaké riešenie, ktoré vám to vie zmigrovať, alebo nejaký iný postup. Čiže to sú prípady, ktoré môžu nastať. S tým, že v prípade toho iného HTML, alebo teda iného CMS-ka, HTML a CSS webu, tak začínate stavať od začiatku. Čiže v podstate tam nemáte moc čo asi riešiť. Dobre je spraviť si zálohu, lebo neviem, koľky robíte weby pre klientov. Zvyčajne je dosť ťažké od klientov získavať podklady, čiže získať nejaké texty, nejaké obrázky, tak aby ste si to aspoň ako tak naplnili, kým vám dodajú tie nové podklady, tak si spravíte nejakú zálohu aj z tých starých webov. Lebo to ozaj trvá dlho. Čiže ja napríklad, keď som pre jedného klienta mal HTML web klasicky, tak som si do Wordu som si bežne skopíroval tie texty, čo tam mal a častočne som ich použil už do šablóny vo WordPresse a jednoducho už si to tam pozrel a potom vlastne už bol tak nejak podpichnutý, že dobre, tak toto ešte upravíme, zaktualizujeme a ľahšie sa to robilo, ako keby to mal vymýšľať na novo. V prípade ale, že by ste to nejak chceli z tej zálohy dostať, že si spravíte zálohu a dostať do WordPressu, tak musíte nájsť spôsob, ako to spraviť, čo býva niekedy komplikované. Ale venovať sa budeme hlavne WordPressu a treba vždy zvážiť, že či má význam, dajme tomu, hľadať nejaké riešenie. Čiže dajme tomu, že je to nejaký malý web, hľadáte nejaké riešenie, 2 hodiny, nájdete ho, nejak to spustíte, spojaznite, trvá vám 4 hodiny, kým to celé spravíte. Ale ak by ste spravili obyčajné CTRL-C a CTRL-V, tak to máte možno do hodiny spravené. Čiže treba si zvážiť, že ktorá časť vlastne je pre vás zaujímavejšia. Ak je to jednorazová záležitosť, ktorú nebudete robiť pravidelne, tak je možno, že efektívnejšie ozaj Ctrl-C, Ctrl-V, do hodiny spravené, ako hľadať a vymýšľať alebo kódovať si nejaké svoje vlastné riešenie. Čiže treba zvážiť, že koľko času teda tomu chcete investovať. Ale pokračovať budem teraz na WordPresse a hneď sa spýtam, tí, čo robíte teda WordPressové weby, robíte si aj nejakú dokumentáciu k tomu, čo vytvárate? Čiže kto si robí dokumentáciu, ruka hore.
Nikto si nerobí žiadnu dokumentáciu? Tým, že dajme tomu, že ste spravili nejakú úpravu, že jednoducho dali ste tam nejaký plugin, ktorý má robiť toto a toto, ale museli ste tam niečo, nejaké zaznamenanie si nastaviť. Čiže také nejaké nastavenia, ktoré robíte, aby ste mali poznačené. Stalo sa mi to síce nie vo WordPresse, ale v nejakom databázovom systéme, že som spravil databázu klientovi, nemal som dokumentáciu, za 3/4 roka klient, že potrebujem tam niečo prerobiť. Pol dňa som skúmal, ako som to tam vlastne, čo som tam mal ponastavované a nakoniec som to spravil celé odznova, lebo to bolo jednoduchšie. Takže ja osobne teda si robím dokumentáciu ozaj tak, že bežne do Wordu si len napíšem, že teraz som dal takýto a takýto plugin, toto a toto som tam nastavil, alebo ja neviem, v CSS-ku som niečo upravil, alebo neviem, čo, či ste tu boli na tej prvej prednáške, že nerobiť zmeny do šablón, ale do odvodených, alebo do child theme. Čiže niekedy sa mi stane, že na mojich vlastných si dám nejakú úpravu aj priamo v šablóne, tak to si poznačím. Aby som to potom spätne vedel jednoducho, alebo niečo som v htách sa zmenil, tak si to poznačím. Lebo po pol roku, dajme tomu, že niečo chcem upravať, tak aby som vedel, kvôli čomu som to spravil. Takže odporúčam ozaj nejakú stručnú dokumentáciu si robiť. Na tej prvej prednáške bola štatistika trošku lepšia. Toto je len v podstate, ktorú som našiel celosvetovú. Čiže ak by vás aj klient oslovil, že potrebuje teda nejaký starý web zaktualizovať, tak je vysoká šanca podľa tohoto, že nebude veľmi starý ten web. Jednoducho bude to štvorka a novší, tak s tým, že tam teda nemáte mať nejaké zásadné problémy. No, čiže ak to je web, ktorý je na WordPresse 4 a novšom, od niekoho získate, nemáte žiadnu dokumentáciu, tak to môžete risknúť a dáte to zaktualizovať a buď to bude fungovať, alebo tam niečo zlyha. Spýtam sa na zalohovanie, to asi robia všetci. Ale máte aj schopnosť to potom obnoviť z tej zálohy? Kto, dajme tomu, za posledný mesiac niečo musel obnovovať zo zálohy? Všetko prebehlo v pohode? Lebo je fajn, že ľudia robia zálohy, vytvárajú si každý deň zálohu, ale keď nastane kritická situácia, tak potom sú v panike a teda, že ako tú zálohu obnoviť vlastne a celkom tam vzniká potom problém, takže ono nestačí len zálohovať, ale aj si možno, že vyskúšať na nejakom testovacom webe, ako to obnoviť, čiže aby potom nebola panika. Pokiaľ je tam veľa pluginov, potrebujete overiť, že či budú fungovať s tým, čo spravíte nejakú aktualizáciu. Ja osobne všetky pluginy, ktoré sú staršie ako pol roka, už hľadám alternatívy, ktoré sú teda aktualizované. Čiže nejaké moc staršie nepoužívam. A takisto je overenie témy. Dôležitá vec, keď nemáte dokumentáciu k tomu webu, tak a nepoužíva sa tam odvodená téma a ten predchádzajúci vývojár spravil nejakú úpravu buď vo functions alebo v CSS-ku a nejak to tam nezakomentoval alebo nebodaj v nejakom PHP súbore, tak to môžete len skúšať a čakať, že či potom klient povie, že teraz toto nám fungovalo a nefunguje, tak musíte to riešiť a skúmať, že kde je problém. No, toto je situácia, ukážem za chvíľku aj obrázky, že čo sa stalo mne, ak to bolo medzi WordPress medzi 2.7 a 4. Teraz, že prečo 2.7? 2.7 sa dokáže aktualizovať jedným tlačítkom, ale nie vždy to behne korektne. Takže je dobre použiť jednoduchý skriptík PHP info, aby ste zistili, aké PHPčko na tom beží, ak to je nejaký zdedený web, takisto overiť pluginy, overiť tému a nejaké tieto informácie. Ja na mojom webe, ktorý 5 rokov žil svojím životom, vôbec som s ním nič neriešil, som mal 2.8.6 verziu, kde som spravil zálohu nejakým tým pluginom, čo tam bol, ale už v tom plugine nebola možnosť, že obnoviť zo zálohy. Tak som to riskol, teda, že snáď sa to podarí a nebudem potrebovať obnovovať. Takže mal som síce zálohu, ale nemal som nejakú jednoduchú možnosť obnovy. Musel by som nejak cez nejaké iné administračné nástroje to riešiť. No a za chvíľku uvidíte obrázky. No a pokiaľ je to web na WordPresse starší ako 2.7 a
klient by trval na tom, že chce to zaktualizovať, tak sa to musí aktualizovať manuálne. Ale odporúčanie je také, že len o dve hlavné verzie. Čiže ak by tam bola, ja neviem, 2.3, tak musíte ísť postupne z 2.3 na 2.5, z 2.5 na 2.7 a v 2.7, ja neviem, na 2.9 a potom už by vám to mohlo fungovať relatívne v pohode aj automatickou aktualizáciou. Ja som napríklad pri tom, keď som ten môj web robil, som nedeaktivoval všetky pluginy, nechal som to tak, že vyskúšam, čo to spraví. Potom som ich musel deaktivovať tak, že cez FTPčko som musel premenovať adresár pluginov, aby sa všetky vypli, lebo tam začali vznikať problémy. Ale každopádne, ak nejaký klient bude mať takto starý web, tak určite mu odporúčte, že to treba vytvárať na novo, lebo bude ho to stáť možno viacej peňazí, keď to budete rekonštruovať, ako keby ste to vystavali na novo. No a teraz idem k tej mojej skúsenosti, že čo sa môže stať. No mne to zbehlo, admin portál mi fungoval, ale prestal mi fungovať frontend. To znamená, že biela obrazovka na akejkoľvek téme, takže tam už som potom musel FTPčkom postupne začať riešiť veci. Pokiaľ by prestal ešte aj admin portál fungovať, tak to už by sa mi dosť komplikovalo, asi by som sa na to vykašľal a vystaval by som to na novo. Takže toto je priamo screenshot z toho môjho webu, takže mal som 2.8.6 verziu, je tam hore tlačítko, že áno, môžem aktualizovať, tak som teda klikol. Záloha bola, ktorú som nevedel obnoviť, ale tak bola. A stalo sa toto. Stalo sa to, že mi to zlyhalo na starom PHPčku. Čiže jednoducho začalo to robiť a vypísalo, že áno, je tam staré PHPčko, vyžaduje sa novšie. Chcel som to zjednodušiť, tak som vyskúšal, že čo to spraví, keď to dám rovno na PHP 7 a HTTPS. To nepomohlo, tak som teda musel dať PHPčko tak, že som dal to, čo tam píše, že je požadované. To už nejak zbehlo. Potom som spravil zálohu, potom som spravil PHPčko na 7, to mi zbehla, zase som to preinštaloval. Čiže jednoducho na niekoľko krokov treba postupovať, tam mi to neišlo. Čiže ako náhle to už zafungovalo, tak to vypíše, že OK, zaktualizovalo sa to. Takže pri starých weboch musíte overovať aj vo webhostingu, že čo tam je. Môže tam byť problém s databázou, keď bude nejaká stará, tak to nepôjde. Môže tam byť teda PHPčko staré, zase to nepôjde. Ale keď už to robíte, tak teda postupne na všetky najnovšie verzie. Čo sa týka PHPčka, neviem teda v akom webhostingu to používate, u mňa sa to dá spraviť tak, že v HT Access si viem pridať jeden riadok a oni tam majú tých PHPček viac, takže dá sa mi vlastne len úpravou toho HT Access spraviť to, že aké PHPčko tam budem mať, takže preto som vedel ísť postupne z jedného na ďalšie. Takže na tomto to môže veľmi ľahko, ak to je starý web, zlyhať. No. Keď už to teda prebehlo, tak to skončilo zase takto, že nejaký plugin hneď mi tam vypísal, že áno, je tam nejaká chyba. Keď som si pozrel aktualizácie pluginov, tak nejakých 6 bolo s neznámou v podstate kompatibilitou. Keď som si pozrel ich stránky, tak už buď neexistovali tie stránky, alebo tam bolo, že 3 roky neaktualizovaný a neviem čo všetko. Stránka mi neišla, frontend, biela obrazovka, tak som teda odstavil všetky pluginy, stránka stále neišla, potom som to preinštaloval, stále neišiel ten frontend a potom som zistil, že som cez FTPčko nakopíroval zlý HT Access. Takže, lebo tam, jak kopírujete jednoducho a máte tam chaos v tom, tak to si nevšimnete, tak potom som to tam nejako nakopíroval a nejak rozbehlo sa to a funguje. S tým, že potom vás ešte čaká dokončenie toho, lebo zvyčajne tá téma, ktorá tam bola a bola nejaká špecifická, tak fungovať nebude. Tak jednoducho musíte nájsť nejakú podobnú tému alebo zakúpiť nejakú tému, na ktorej to teda spustíte. Ja som takú nejakú našiel, len ju nemám ešte dokonfigurovanú, nemal som na ňu čas. Takisto pluginy, tie, ktoré sú staré, musíte nájsť nejakú náhradu tých pluginov. A potom to celé treba nejak nakonfigurovať, aby to nejak fungovalo. Toto, čo som mal, ja svoj vlastne web aktualizoval, nebol nič náročný nejako. Možno snad len taká zaujímavosť. Všimnite si, koľko tam mám článkov.
Čiže kvôli tým článkom 17 tisíc aj nejaké drobné som to chcel zaktualizovať, ale to sú len články, ktoré sú v podstate len prevzaté z iných webov, kde je názov článku, prvé dva riadky a smeruje to na ten pôvodný. Takže v konečnom dôsledku ich aj tak vymažem v priebehu pár týždňov, takže, ale aspoň som si vyskúšal ten postup, ale ak to je ozaj nejaký web od klienta, že tam skrátka musí niečo zostať, aby ste to nemuseli celé nejak obnovovať, tie články pôvodne exportovať, potom naimportovať. Otázka je, že či by sa naimportovali správne, ak z 2.8 vy exportujete články a do 4.9.5 chcete naimportovať, že či to pôjde. Ťažko povedať, to by bolo treba predtým vyskúšať a potom klientovi povedať, že áno, otestoval som to, pôjde to, nepôjde to. Čiže dôležité je smerovať to k tomu, že ak by sa dalo, tak robiť to vlastne od začiatku. Čiže 17 tisíc článkov, ktoré aj tak vymažem, ale aspoň som si to vyskúšal. No a vlastne tá dodatočná konfigurácia je, že treba tú novú tému nejak prispôsobiť, upraviť, ako potrebujete. Samozrejme zazálohovať, čo treba a nájsť teda nejaké alternatívne pluginy. Smerujte to ale teda, pokiaľ sa dá, vytvárať to odznova. Prípadne si to správte potom tak, že ak by sa to nedalo vytvárať odznova, tak si to zazálohujte, obnovte to na nejaký vedľajší hosting, aby ste mali aj to pôvodné, alebo teda v tom vedľajšom nejakom testovacom to celé skúste zaktualizovať a potom to vlastne zmigrujete naspäť. Čiže aby sa nestalo to, že vám to zrazu úplne prestane fungovať a už to nebudete vedieť dať do pôvodného stavu, tak dobrý postup je aj ten, že ozaj mať to dvojmo. Svoj web, ktorý používam, tak ten mám spravený tak, že ho mám dvojmo. Čiže akékoľvek aktualizácie pluginov robím na tom testovacom, keď to všetko zbehne a funguje, tak potom vlastne to spravím na tom produkčnom. Tak toto robíte? Či ani nie? Či ako kto? Lebo nikdy neviete, čo sa stane. No raz sa mi stalo tiež, že nejaký plugin som nainštaloval, aktualizáciu a prestal mi fungovať editor. Čiže všetko fungovalo, ak mal, len som jednoducho nevedel formatovať text. Tak teda, preto to robím teda týmto spôsobom. Ak je to nejaký web pre klienta, ktorý obsahuje možno 10 stránok a to je celé a nič tam nepribúda, nejaké nové články, nie je to blogová nejaká platforma, tak tam to risknem, väčšinou zazálohujem, risknem to, je tam málo pluginov, takže väčšinou sa nestane nič, teda, ale zaklopem si pre istotu, aby som to nezakríkol. No, ďakujem vám za účasť, ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa spýtajte, moje meno je teda Peter Belko, aby ste vedeli, kto vám tu odprezentoval nejakú takú vlastnú skúsenosť, že na čo sa môžete pripraviť, ak teda po niekom máte upravovať web. Ďakujem.